nášho tretieho hostia. Poznáte ho z kapely Helenine oči a Akustika. Ja sa na ňo veľmi teším, pretože on o sebe tvrdí, že má vyoperovanú hanbu a keď som ho pozývala do talk show, tak mi povedal, že spraví, čo budem chcieť, pretože je multitalentovaný čávo. Tomáš Durkáč. Ahoj Durky, vitaj. Ahoj Tingies. Nie, to nemôžeme povedať. Kto sa tešil na Durkyho? Durky, ja som ti to nikdy nepovedala, ale ty si fakt multitalentovaný čávo. Ja ťa evidujem už odkedy sme boli susedia na Sekčove, tam vznikli také dve partie. Vy ste boli murikáre, druhá partia bola lavičkáre, ja som bola lavičkárka, však dievčatá na murikoch nesedia. A my sme sa tak míňali, stretávali v dreveňáku a tak, a ja som bola pri tvojom, že dosť tenkrát poprvé, myslím, snowboard. Môže byť. Snowboard. Tvoje prvé skok do mora. Áno. To sme boli na zájazde, 40 ľudí ešte nestihlo vystúpiť z autobusu a už nejaká suchárická v sivých trenkách, obrovská hlava skákala do vody. Ty si to pamätáš? Pamätám si to, ako keby to bolo včera. Ale ty, než si sa dostal do stavu, nazvem to, že stav, kedy ťa hudba živí, za čo ďakujeme pán Božkovi, že ti nadelil zo pár talentov, tak si robil toho ale že strašne veľa. No, čo je veľa? No, 3 a viac. To tá potom veľa. No, čo také? No, akože prácu myslíš teraz? No, robil som na sústruhu na freze, to som si vlastne privyrábal ešte na škole. Akože klasika musí byť, že som musel mať statné ruky, čomu ďakujem môjmu ujovi, Ďoďovi Spišakovi, ktorý mi fakt naozaj dal strašne veľa toho v rámci zručnosti, že som sa toho tešil, že môžem vlastne aj robiť s rukami a nielen bavkať s dacou. No, tak čo, brigadoval som kade tade, tak som robil v sklenárstve, v Glasku, to bola moja prvá robota po škole. Tak som robil v Diegu. Tam si predával koberce. Počúvaj, od teba si museli ale že všetci kúpiť. Tá všetci, ne? Ale nie, no, ako bavilo ma to. Bolo to super. Ten, jak by si predal? Ten, tak pás okrúhly, to sa hodí do vašej kockatej izby. No nie, akože robil som kade, fakt robil som zvarača v jednej nemenovanej otrokejšon, áno, 3 smeny, všetko barz veľo, nešpíš, potom špíš veľo. A potom s karčmi rovno do roboty. No, robil som aj, vlastne vyštudoval som umelecké kováctvo. A ty si aj niečo akože vytvoril, čo máš doteraz doma? No vieš čo, ja som väčšinou obdarovával ľudí s tým, čo som urobil. No. A čo tak? Prvá vec, čo som robil, bola taká rúža kovová, čo som zrobil mamke mojej. Majú doteraz. Vyzerá síce ako popolník. Ale je to pohoda. Akože je to vec, ktorú si tiež vážim, že proste prvá vec takomu, keď si dala život.